Ďalšie slova série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku PHP a toto bude VS Code odbočka. Zoznámime sa s geniálnym produktom Microsoftu. Visual Studio Code je editor, ktorý spĺňa 4 základné úlohy. IntelliSense, čo je nápoveda, ladenie, zabudovaný Git a rozšírenia. Práca s rozšíreniami je v VS Code veľmi jednoduchá a práve týmto rozšíreniam bude venované toto video. Takto vyzerá uvítacia stránka editora VS Code. Keby ste ho náhodou stratili a potrebujete sa k nej vrátiť, nájdete ju cez menu Help a vítajte. Pozrieme si rozšírenia, to je táto ikona. Vymazal som väčšinu rozšírení, ktoré som mal nainštalované. Ponechal som iba tie, ktoré som inštaloval v priebehu týchto lekcií o PHP, tak mám iba Bootstrap, Bower a otvor prehliadači. Keď si pozriem súbory, k ním sa dostanem cez túto ikonku. Musím si naskôr otvoriť priečinok. Môžem to robiť aj cez terminál, alebo ak mi to viacej vyhovuje, priamo cez VS Code. Takže dám otvoriť priečinok, nájdem si priečinok menom PHPčko a otvorím ho. Vidím, že téma je zmenená. To bude prvé, čo si ukážeme. Nainštalujem si tému menom Cobalt 2. Napíšem do vyhľadávača rozšírení farebná téma. Mám tu viacej možností. Tu moju tému tu nevidím, ale viem, že sa volá Cobalt 2. A mám ju tu. Skôr ako si ju nainštalujem, tak kliknem na ňu. Cobalt 2 to je téma, ktorú vytvoril VSBoss. To je programátor z Kanady. Táto téma sa mi natoľko páči, že si ju nainštalujem aj do terminála neskôr. Najskôr si niečo povieme o tom VSBossovi. Tu máme jeho kanál na YouTube. Zaujímavý zoznam videí je JavaScript 30. Woo! In this exercise, we're going to make this really sweet JavaScript drum kit. I'm not really exactly sure what it is. Asi pozrieme informácie. Tu máme odkaz na jeho stránku vsboss.com. Menuje sa hlavne JavaScriptu. Tu je tá séria 30 tutoriálov s textovým doprovodom. Zaujímavé je aj Flexbox.io, hlavne v súvislosti s Bootstrapom a Command Line Power User. Táto téma, to je zodpovedajúca téma Cobalt 2 v termináli. Sme späť a ideme nainštalovať tému. Keď sa inštalácia dokončí, tak musíme znova nahrať VS Code. Tu máme návod na inštaláciu. Dostali sme sa zatiaľ po štvorku. No a aby sme tú tému aktivovali, tak musíme ísť do menu menom File. Lenže toto platí pre Windows. Ja nájdem preferencie pod menu Code. Preferencie, tu si vyberiem farebná téma a Cobalt 2. No a už tu máme tému známu z minulých videí. Teraz skúsime pracovať s tým indexom PHP a budeme chcieť pridať nejakú triedu z Bootstrap 4, napríklad zmeniť pozadie, tak vidíme, že nemáme žiadnu nápovedu, žiadny IntelliSense. Musíme si tú nápovedu doinštalovať. Opäť cez rozšírenia. Tak napíšeme IntelliSense, bereme si IntelliSense pre CSS. No a vidíme v ukážke bootstrapové triedy pre tlačidlo, takže je to to, čo potrebujeme, nainštalujeme, opäť to musíme refreshnúť, skúsime teraz písať triedu a už vidíme, že IntelliSense funguje. Využijem túto príležitosť na to, že nainštalujem niečo aj pre PHP. Pozrieme si, čo tu máme pre PHP. Máme tu tiež IntelliSense. No a tu máme ukážku
pripojenia k databázi. Nainštalovať. Zaujímavý vyzerá byť aj PHP server. Ak nechceme pracovať s mampom, tak dám si nainštalovať aj ten a refreshnem to až teraz. Teraz sa mi tu objavila nová ikona, kliknem na ňu a zistím si, na akej adrese je môj projekt zobrazený. Tu si môžem pozrieť opäť PHP server. Samozrejme, aby toto rozšírenie fungovalo, musíme mať nainštalované PHP. A defaultný port je 3000. Napíšeme localhost 2.3000 a mám tu PHP. Týmto končím VS Code odbočku, ktoré sme sa venovali rozšíreniam pre VS Code.